Väčšina ľudí učí svojho psa reagovať na meno nesprávne. A ja vám vysvetlím prečo. Medzi psíčkarmi je už takým zaužívaným spôsobom, že ak máme štenia a chceme ho naučiť reagovať na meno, je dôležité, aby sme to meno opakovali pri každej možnej príležitosti. Raz, keď chcem, aby pes prišiel ku mne, raz, keď pes robí niečo zlé, či už niekde vyskakuje, alebo niečo žerie, trhá a tak ďalej a tak ďalej. Takýmto spôsobom ho určite nenaučíme spoľahlivo reagovať na meno. Takýmto spôsobom ho naučíme akurát takto meno perfektne ignorovať, pretože to meno znamená všetko a nič. My ak chceme, aby na to meno pes reagoval perfektne, to meno musí mať pre neho jeden jediný význam. A to znamená, máš mi venovať pozornosť, respektíve máš ku mne prísť. V našom systéme výcviku je reakcia na meno v podstate povel na privolanie. A preto tak k tomu aj pristupujeme. Reagovať na meno ho učíme doslova ako samostatný povel. Keďže meno pre psa nie je nič iné ako zvuk, na začiatku výcviku najradšej učíme najskôr psa reagovať na zvuk, ktorý je výrazný, na ktorý je väčšia pravdepodobnosť, že pes zareaguje. A keď si porovnáme zvuk, napríklad jej meno je Rumi, a keď si porovnáme zvuk Rumi a zvuk zapiskanie, zacmukanie, tak samozrejme, že je väčšia pravdepodobnosť, že pes zareaguje práve na to zacmukanie, pretože šteniatá radi reagujú na všetko, čo je výrazné. Napríklad tu pri našej trojmesačnej Rumi som jej meno zatiaľ absolútne nepoužíval, pretože je to zbytočné. Najskôr sa snažím ju naučiť reagovať na ten výrazný zvuk, teda zapískanie alebo zacmukanie. Až následne, keď mám vybudovanú perfektnú reakciu na tento výrazný zvuk, pripárujem k tomu jej meno. Takže začínam tak, že keď som so šteniatkom na prechádzke a šteniatko behá okolo mňa, počkám si na moment, kedy odo mňa odbehne, následne zapískam, zacmukám, ak sa hneď otočí, začnem mierne od neho utekať, keď príde, odmením. Klik, klik, odmena. Výborne. A takto to stále opakujem. Zase počkám, kým odbehne, zase ho privolám. Až následne, keď má pes vybudovanú perfektnú reakciu na zapískanie, zacmukanie, začnem k tomu párovať jeho meno. A ako? No takzvaným klasickým podmieňovaním. To znamená, že vždycky sekundu pred tým, ako zacmukám, poviem to jej meno. Čiže poviem Rumi, sekunda, začnem cúvať, pes príde, klik, klik, odmena. Teraz to Rumi pre ňu neznamená absolútne nič, ale keď to budem takýmto istým spôsobom opakovať desiatky, stovky krát a dám si pozor na to načasovanie, takže vždycky to bude Rumi, sekunda, až následne zapískam, klik, klik, odmena, tak tým klasickým podmeňovaním si to pes spojí ako jeden celok a veľmi rýchlo sa začne diať to, že už v momente, keď poviem to Rumi, ona sa hneď otočí. Takže ja postupne môžem vyhodiť odtiaľ to zacmukanie, zapískanie a mám vybudovanú perfektnú reakciu na meno.